O tomto si vedel, pokiaľ si rodič. Dopozeraj dnešnú minutovku, 60 sekúnd, poďme na to. Škôlky, jasle sa idú zatvoriť počas prázdnin. A ty ako rodič máš nárok počas leta jeden rodič, jedno dieťa na tzv. OČR z toho dôvodu, že sa tieto zariadenia, jasličky a škôlky zatvoria. Príklad. Ak zarábaš 1000 eur v hrubom, tak tá dávka za tých 14 dní, to je maximálny počet dní, na ktorú máš nárok, je 256 eur. Takže šup po takéto tlačivo do sociálky, alebo na stránke sociálnej poisťovne sa dá toto tlačivo stiahnuť, potvrdiť v škôlke a dať na sociálku. Máš nárok na peniaze od tohto štátu, pretože sa idú škôlky a jasličky zatvoriť cez letné prázdniny a ty môžeš mať prašule. Pre viac informácií ma sleduj Finančné nápady, minutovka, Marek Jurica. Krásny štvrtok. Prosím ťa, nezabudni to video zdieľať alebo poslať niekomu, kto má deti, aby sa čo najviac rodičov dozvedelo, na aké peniaze má nárok od štátu. Ďakujem.